Milé zhromaždenie, bratia a sestry, vypočujeme si slovo Božie, ktoré nám už dnes teda znelo ako liturgické evanjelium, kde Pán Ježiš hovorí a vyzýva teda k tomu, aby sme neboli ustarostení. Záver tohoto textu z Matúšovho evanjelia, 6. kapitola. Nebuďte ustarostení a nehovorte, čo budeme jesť alebo čo budeme piť, čím sa budete odievať, lebo všetko toto pohania hľadajú, veď váš Otec nebeský vie, že to všetko potrebujete. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. Amen. Milé zhromaždenie, bratia a sestry vo viere v nášho Pána, spýtam sa hneď v úvode jednu otázku. Napadlo vás niekedy, ako by to bolo, keby ste žili v inej dobe, ako je tá naša? Povedzme zo pár stoviek rokov dozadu. Možno by sme povedali, žili by sme určite pomalším, kľudnejším, jednoduchším životom, menej komplikovaným životným štýlom, ako je ten náš. Našou jedinou starosťou by možno bolo iba počasie a úroda. Našim jediným vyrušením z našej každodennej reality by možno bol nejaký cudzinec, ktorý by práve prišiel do dediny alebo okolo nej by prechádzal. Isté, že v každej dobe boli nejaké starosti, to nemôžeme poprieť. A život nikdy nebol jednoduchý. Svet, v ktorom žijeme teraz my, bratia a sestry, je určite veľmi komplikovaný. Jeho komplikovanosť každým dňom rastie. A čím komplikovanejším sa náš svet stáva, tým neistejšími sa stávame aj my, ohľadom predovšetkým našej budúcnosti. A preto sme si my ľudia vytvorili systémy. Systémy, ktorými si chceme zaistiť istejšiu budúcnosť a uľahčiť si svoj život. Lenže čo sa deje v tomto podivuhodnom svete? Je to zvláštne. Postupom času zisťujeme, že aj tieto systémy v spoločnosti, ktoré si vytvárame, sa obracajú proti nám, že nás vo chvíli, kedy by sme ich práve najviac potrebovali, ako si nás zrádzajú. Spomeňme napríklad taký dôchodkový systém alebo systém zbierania informácií. Tak ten prvý sa rozpadáva práve vo chvíli, keď máme využívať jeho výhody a ten druhý sa obracia proti nám a my cítime, že sme stále len sledovaní, že sme stále len mapovaní na každom kroku a že v našom živote vlastne neexistuje súkromie, neexistujú oblasti, ktoré by nemohli byť zneužité proti nám. Možno ste aj zaregistrovali takú informáciu, včera, keď sme mali modlitebné spoločenstvo, tam zaznelo vraj, kde si, myslím, u nás na Slovensku, ponúkajú na prenájom dom, kde si v úplnom tichu, kde teda ľudí zvlášť, ktorí trpia prepracovanosťou, sústavným stresom, si môžu teda zajednať nejaký možno povedzme víkendový pobyt bez sociálnych sietí, bez mobilov. Čuduj sa svete. Preto mnohí dobu, v ktorej žijeme, nazývajú dobou úzkosti, dobou, ktorej znakom sú nepokoj a obavy. Naozaj máme dnes, bratia a sestry, veľa foriem úzkosti. Prvou z nich, môžeme to pomenovať, je sociálna úzkosť, kedy cítime, že si napríklad nedokážeme zaistiť istotu práce. Zvlášť to prežívame my na východnom Slovensku, trvalosť príjmov, zvlášť mladé rodiny, otcovia a tak ďalej. Nevieme sa vysporiadať možno ďalej s čím najmä dnes. S násilím, terorizmom, alebo si zabezpečiť spoľahlivosť služieb v našich spoločenstvách, či
tú spravodlivosť, ktorá by bola rovná pre všetkých. Ďalej je to možno úzkosť, ktorú môžeme v kľude pomenovať, že je to úzkosť náboženská. Tá sa týka najmä zmien. Zmien, ktoré zaplavujú cirkvi, sú tu ďalej otázky, utrpenia vo svete. V tom svete, ktorý stvoril Boh. Mnohí sa trápia, ako to ide dohromady. Alebo tá neistota sa týka budúcnosti samotnej viery v Boha. A ďalšou úzkosťou je možno úzkosť, môžeme ju nazvať úzkosť osobná, ktorá je snáď tá najhoršia a týka sa každého z nás. Týka sa predsa vývoja nášho života, jeho kvality, smeru, problémy týkajúce sa našich rodín, možnosti upadnutia do ťažkej choroby, tomu, že budeme musieť trpieť, alebo že budeme ako starý niekomu na príťaž. A možno tá úzkosť sa týka možnosti rozpadu dôležitých vzťahov v našom živote a toho, že my ostaneme napokon osamelými, opustenými, zabudnutými či všetkými pohrdanými. To sú, môžeme povedať, veľmi aktuálne otázky, témy, ktorým sa venujeme, ktoré sa nás týkajú. A predsa môžeme povedať ešte jednu vec. Napriek aj týmto vymenovaným skutočnostiam sú aj takí ľudia, ktorí si možno tak navonok jednoducho nepriznajú, že žijú svoj život v úzkosti. Ich úzkosť je často nejako skrytá, alebo ju potom dobre maskujú a oni sa možno ani nezamýšľajú, čo bude ďalej. Čo to presne je, v podstate, čo aj ich nejako deptá a zväzuje. Ale aj takíto ľudia vedia naisto, že život nie je úplne slobodný a že ten náš pozemský život nie je vôbec radostný. Moderný kresťanský spisovateľ Odin sa snažil podchytiť tento súčasný stav vo svojej básni, ktorú pomenoval Vek úzkosti. Hovorí v nej napríklad o veciach, citujem, ako je tento náš hlúpy svet, kde bohmi sú nám prístroje, cez ktoré sa rozprávame a rozprávame, mnohí dokonca bez konca. A aj napriek tomu ostávame sami, živí, ale osamelí, patriaci, kde vlastne, nepripútaní, tak ako stepní bežci k ničomu. Mimochodom, stepní bežci, viete, čo to je? To sú rastliny, ktoré sa, keď dorastú, utrhnú z koreňa a potom sa za pomoci vetra zrolujú do formy veľkého chumáča alebo nejakej gule a sú ním unášané, teda bezsilne, z miesta na miesto. Myslím, že by stačil úvod v dnešnej kázni. Čo na to povie Božie slovo? Ako reaguje Božie slovo na ten stav, ktorý sme si teraz opísali? V starozmodnom čítaní, ktoré sme dnes počuli z knihy proroka Izajáša, tam sme počuli, ako Izraelcov, teda vyvolený Boží ľud, tiež trápil pocit, že boli síce živí, avšak aj napriek tomu osamelí, že vlastne chudáci nepatrili nikam. Izrael bol v tom čase ako naozaj bez koreňov. Počas svojho babylonského zajatia, v tom čase vznikali tieto spisy, sa Židia nachádzali naozaj v hlbokej úzkosti a strachu. Naozaj žili v presvedčení, že Boh, Hospodin, Boh Abraháma, Izáka, Jákoba, Boh ich otcov, na nich zabudol, že ich opustil. Tak sme to počuli, ale Sion, teda Izraelci, povedal, opustil ma Hospodin a Pán zabudol na mňa. A potom prorok Izaiáš svoj ľud uisťuje, že Boh ich nikdy neopustí, že Boh je vernejší, než je matka voči svojmu dieťatku. Či zabudne žena na svoje nemluvňa a nezľutuje sa nad synom, ktorého porodila? Keby aj oni pozabudli, ja na teba nezabudnem.
Máme tu inak veľmi zriedkavý obraz Boha vo Svetom písme, kde je Boh prirovnávaný k žene, k matke. A Boh, predstavte si, počujeme to, je tu dokonca lepší ako najlepšia matka. No a následne nám po tomto obraze, ktorému zaiste každý rozumie, zaznievajú od Boha slova útechy. Ja na teba nezabudnem. Bratia a sestry, v podstate v tomto duchu sa v dnešnom evanjeliu vyjadril aj Pán Ježiš. Keď svojim poslucháčom adresoval slova o ustarostenosti ako konkrétnu výzvu do ich súčasných problémov a obáv ustarostenosti a výkričníkom v podstate povedal: nebuďte ustarostení. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť, ani o svoje telo, čím sa zaodejete, či život nie je viac ako jedlo a telo viac ako odev. Tento Ježišov hlas, povieme, naozaj je silný, je presvedčivý, no napriek tomu, pravdepodobne, a to sme už x-krát tieto slova počuli, pravdepodobne vždy, každý z nás cíti v sebe ešte iný hlas, ktorý nám našepkáva a ktorý nás zneisťuje a ktorý nám hovorí. No čože nám ten druhý hlas povie? To je v poriadku. Sú to pekné slova. No čo keď tak matka nebude mať pre svoje dieťa dosť jedla alebo šaty? Nestačí predsa meditovať o nebeských vtákoch, o poľných ľaliách a svoje deti nechať hladné, nahé. Keď deti nekrmíme, zomrú od hladu. A keď sú nahé, zomrú od zimy alebo od hanby. Ak je človek chudobný alebo hladný, vtedy je vždy v úzkosti, pretože si nie je nikdy istý, či a kedy sa nasýti, či počas svojho dňa dostane ten svoj každodenný chlebík, teda chudoba a úzkosť. To je nerozlučný párik. Teda otázka, čo tým myslel náš Pán, keď povedal: nebuďte ustarostení. Bratia a sestry, Ježiš nikde nikdy neučí, že ak sa staneme jeho nasledovníkmi, jeho učeníkmi, že náš život sa stane bezstarostným a budeme si bez nutnosti zháňať veci každodennej potreby. Takéto niečo neexistuje a vôbec toto nie je zmysel týchto slov. Veď sa pozrieme na neho, na nášho Pána, on sám nebol ušetrený od strachu a úzkosti. Veď sa to najviac prejavilo, keď na neho v Getsemanskej záhrade doľahli strašné udalosti konca jeho pozemského života a naozaj plnou silou. Teda úzkosť, pred ktorou nás Ježiš varuje, to je, bratia a sestry, iná úzkosť. Je to úzkosť, ktorá nás pojedá, ktorá nás doslova zožiera ako tá rakovina. Keď Ježiš visel na kríži, dôveroval Bohu, svojmu otcovi, určite viac, než by mu to dovolilo jeho bežné chápanie kríža a utrpenia. Ale Ježiš svoj strach z kríža neignoruje. Nepovie: ja som hrdina, ja to vydržím, ja vedia, budem o chvíľu skriesený. Nie. Svoje utrpenie, svoje bolesti vkladá do kontextu svojej viery v Boha. A čo tá viera učí Ježiša? Čo nás viera učí? No, že tou poslednou realitou Ježišovho života nie je ten kríž. Nie je tá ustarostenosť v konkrétnom okamihu. Poslednou a konečnou realitou jeho života je Boh sám. Sestri a bratia, náš Pán Ježiš, podobne ako svojich učeníkov, teda v dnešnom evanjeliu vyzýva, aby sa náš pohľad, keď sa teda zaoberáme skutočnosťami a potrebami svojho života, aby sa teda jednoducho ten náš pohľad na problémy nezastavil len na nich. Ale aby sme išli ponad tie problémy, úzkosti a starosti a dokázali sa pohľadom viery zahľadieť nad to pozemské,
Zahľadieť sa na to, čo je trvalé, 100%. Zahľadieť sa na Boha, ktorý nás pozná a ktorý si každého jedného z nás vysoko váži. A toto určite musíme povedať, nie je ľahké. Veď keď sme v strachu, úzkosti, je veľmi ťažké venovať pozornosť iným veciam, než len tým, o ktoré sme ustarostení. A musím povedať, viete, neodsudzujme ľudí, ktorí sa zatiaľ k viere v Boha nejako aktívne nehlásia, nepraktizujú vieru. Boh vidí do ich srdca najlepšie, prečo to tak je. Treba povedať, v duchu témy je veľa ľudí, ktorí sú práve bojom o každodenné starosti svojho života už tak vyčerpaní, že pre Boha im neostáva už doslova žiadna energia. Ale predsa je tu možnosť. Ježiš nás žiada, aby sme svoju úzkosť položili do širšej perspektívy, teda do perspektívy Božieho kráľovstva. A tak svoje starosti vložili do Božích rúk a zverili ich do Jeho starostlivosti. A o tom nám veľmi pekne hovorí aj mnohé naše krásne duchovné piesne. Jednu sme spievali, 230. Potom je to možno pieseň Bohu zver svoje cesty, 503. Alebo aj 521, kto len na Boha sa spolieha. A mnoho, mnoho ďalších. Viete, keby sme si ich v duchu prečítali tie vyznania a osvojili si ich ako vlastnú modlitbu, vtedy sme blízko a pochopíme, čo tým Ježiš hovorí, myslí. Aj taká mládežnická pieseň, zlož svoju starosť na Pána a On sa už postará. Bratia a sestry, ak bude naše srdce v prvom rade vždy nastavené na Božie kráľovstvo, potom na všetko, čo sa nám stane, čo sa nám prihodí v tomto živote, budeme hľadieť už inak. Budeme hľadieť vo svetle tejto priority svojho srdca. A to je predsa Božie kráľovstvo, to je život. Život s Bohom, ktorý sa predsa na tejto zemi uprostred starostí nekončí. Áno, nič na svete nie je schopné zmeniť Božiu lásku, Božiu priazeň voči nám. Povedzte si to každý osobne pre seba ešte raz. Nič na tomto svete nie je schopné zmeniť, zrušiť Božiu lásku voči mne. Práve teraz, práve dnes i zajtra. Prajem vám, bratia a sestry, taký život, ktorý je naplnený vierou, že Boh nám dá v každej situácii to, čo potrebujeme. Preto sa spoliehajme na Neho. Nepozerajme iba na problémy, ale na dne, ktoré máme riešiť. Isté, že s Božou pomocou sa dívajme ďalej. Ponad dne na Pána, v ktorého rukách je celý svet, v ktorého rukách je môj i tvoj, váš život. Len takáto viera, bratia a sestry, pomáha potom v tomto živote prekonať strach, úzkosť a neistotu z tej budúcnosti, ktorá nás čaká. A tou budúcnosťou je život vo večnom pokoji, v sústavnej Božej starostlivosti, Jeho nekončiacej sa láske. Amen.